Ahojte, vítam vás pri novom videu. Toto bude veľmi oddychové video, možno k nejakému vášmu upratovaniu alebo kurenej kavičke. Bude to mix beauty produktov a fashion produktov. Vidíte tu aj nejaké luxusné značky, ktoré som si zakúpila v priebehu posledných asi 2 mesiacov. Takže poďme na to a ja začnem tým, čo ste veľmi chceli na Instagrame. A to je môj 350 eurový nákup v dubajskej Sephore a nie je tam až toľko veľa vecí. Dala som sa zmanipulovať na kúpu skincare, pretože bola som v Sephore a ako mala som tedy celkom dobrú pleť, hej, mala som možno 3 výražky na čele a zastavila ma tam tá pani predavačka, konkrétne z Drunk Elephant. Pozerala sa mi na čelo tak, ako keby som mala lepru a povedala, že má pre mňa produkty, že toto mi vyrieši a proste normálne mala som pocit, že mám asi najhoršiu pleť na svete. No a nanútila mi 2 produkty, ktoré už teraz používam a mala som na začiatku pocit, že mi fungujú perfektne, ale potom som dostala COVID a proste ja vždy, keď som chorá, tak sa mi pleť zhorší, takže je to teraz také, aké to je, no bohužiaľ, ale mala som na začiatku pocit, že to fakt dobre funguje, hlavne toto. Toto konkrétne, TLC Glycolic Night Serum, obsahujú to 10% AHA kyseliny, 1% BHA a aj malinový extrakt. A druhé je C firma, čiže vitamín C. Počkajte, takto vám to ukážem, aby sa to neodrážalo. No a toto Cčko bolo také špeciálne, že vy ste si ho museli zarobiť s práškom a vlastne vtedy ste to začali používať. Bolo to dosť drahé, myslím, že jedno to sérum stálo 80 alebo 90 eur v prepočte. No ale pani sa na mňa naozaj pozerala takým štýlom, že som mala pocit, že si to musím kúpiť, lebo som ozrútená. No a poďme ešte na jednu nedekoratívnu vec a potom mám všetku dekoratívku. A kúpila som si takúto miniatúru Kylie parfému a môj bože, ja chcem všetky tie miniatúry. Nechcem veľké, pretože sú úžasné, ale ja mám toľko parfémov, že to nemám šancu spotrebovať, plus na cestovanie alebo do kabelky sa mi toto mega zíde. Myslím, že Kylie je taká sestierská firma Huda Beauty. Je to prepojené a toto je ich prvý parfém, ktorý vydali, volá sa Eden Juicy Apple a mne veľmi pripomína Baccarat, ale s tým šťavnatým jablkom. Čiže je to také trochu iné, nie je to taký ten preflaknutý Baccarat, ktorý je, inak sa mi začal páčiť, ako som začala chodiť do Dubaja, lebo tam sa mi to proste hodí. Toto vrelo odporúčam. Ak chcete sexy šťavnatú ženskú vôňu, takú hravú, ktorá je ale vhodná na každú jednu príležitosť, či už do práce, do kancelárie alebo aj na večer, tak túto môžete nosiť kdekoľvek. Kúpila som si jednu otrasnú vec, populárny TikTok make-up od KVD Beauty, čiže bývalé Kat Von D. Na TikToku to bolo, ako úžasne to kryje a ja keď som to videla, tak tušila som, že to bude také, aké to bude, ale presvedčala ma tá predavačka z KVD Beauty, že to také nie je a je to také. Toto je teda taký tuhý make-up a na pleti to vyzerá presne tak, ako akýkoľvek iný tuhý make-up. Je to nechutné, je to cakey, proste to nikdy s pleťou nesplynie. Neznášam, keď to niekto povie, ale toto naozaj vyzerá, ako keby ste mali paštiku na tvári. Je to hnus. Či to nanesiem štecom, či to nanesiem húbkou, či dám toho málo, či dám toho viac, či to zapudrujem, či to nezapudrujem, stále to vyzerá hrozne. Aj Jeffree Star hovoril, že na prvé nanesenie ešte ako tak, ale po pár hodinách sa to úplne oddeluje od pokožky, toto naozaj neodporúčam. No ale ďalšie produkty sú výborné. Toto som si kúpila Laura Mercier na základe toho, že ja už som 2 tieto kamufláže spotrebovala. Toto je síce tuhý korektor, ale je to vhodné na zakrytie nedokonalosti, nie pod oči a toto kryje extrémne, je to také až suché, máte to nanášať prstom práve kvôli tomu, aby sa to trošku rozpustilo, ale tým, že to nie je také krémové, ako napríklad toto, tak to veľmi dobre drží na pleti, neoddeluje sa to od nej a vyzerá to výborne, takže ak chcete niečo veľmi krycie na výražky hlavne, alebo možno na nejaké začervenanie okolo nosa, tak toto je fantastické. No a takisto som už aj vo favoritoch spomínala tento maličký Hourglass setting puder, ktorý je sypky a môžete ho kúpiť aj vo veľkej veľkosti. Pokiaľ chcete dobrý sypky puder, tak rovno objednávate vo veľkej veľkosti, lebo je fantastický. No a poslednú vec som si kúpila Natasha Denona a je to takáto krásna paletka. Tá stála myslím, že 65 alebo až 70 eur. Tu hore máte krémovú licenku a krémový rozjasňovač a tu sú teda očné tiene, veľmi dobré praktické zrkadlo, je to dobrá paletka aj na cestovanie, takže preto ma to tak očarilo, ale ešte som ju neskúšala. Ďalšie kozmetické produkty som si kúpila z Mariono a to vám odporúčam počkať, pretože keď sa dozviete, čo som si za aké ceny kúpila, tak mi budete veľmi závidieť. Ale poďme teraz k sponzorovi tohoto videa, je to môj každomesačný sponzor a je to Cutebox. Cutebox je krabička, kde sú beauty produkty a predplatíte si ju. Vy netušíte, čo tam dostanete, ale vždy je hodnota tej krabičky od tých okolo tých 50 až 80 eur, niekedy to býva
až 90. Tohto mesačná krabička je v hodnote 70 eur, no a vy, keď si ju predplatíte, tak ju môžete mať za 16,99, čo je fantastické. A teraz posledný mesiac, pokiaľ si to predplatíte, tak dostanete set takejto luxusnej skincare zadarmo ako darček. A toto je naozaj veľmi kvalitná kozmetika, máte tam cleanser, masku, denný krém a toner. No a v tohto mesačnej krabičke sa nachádza teda 5 produktov. A nemala by som vám ukázať, že čo sa tam všetko nachádza, mala by som vybrať len nejaké produkty, ale ja vám ukážem všetko, lebo všetko sa mi veľmi páči. Perfektné telové mlieko, respektíve taký telový krém. Keď máte vysúšenú pokožku, zázrak. Toto je tak dobré. Môj bože, toto je najkrajšie voňajúce telové mydlo s levandulou, ale je to také veľmi svieže. Ja levandulovú vôňu až tak nemusím, ale toto je fantastické. No a potom sa tam nachádza ešte takáto luxusná maskara. Toto je tint, ktorý môžete využiť na líčka, ale aj pery. No a potom je tu takáto exfoliačná kefka na pery. No a potom tu mám ešte takúto limitku a je to wellness box. Toto si nepredplatíte, kúpite si to jednorazovo, hodnota je 130 eur a vy si to môžete kúpiť za 42. A mám tam ešte aj zľavový kód Janka 5, takže ešte menej vás to vyjde. No a tu vám neukážem všetko, ale ten box je úžasný. Možno vás šokuje, čo tam je, ale je tam, prosím pekne, Satisfyer Pro 2. Je to teda vibrátor na báze tlakových vln a už len tento stojí 60 eur. No a ešte vám ukážem 2 produkty, ale potom sú tam ešte 3, ktoré vám neukážem, čiže dokopy 6 produktov. A toto ja úplne milujem. Kefa Tangle Teaser, ale je to špeciálne na pokožku hlavy, aby sa vám prekrvila. Lepšie vám budú rásť vlasy a je to brutálne príjemné. Je tu ešte guaša, ale táto je fakt, že luxury. A toto je, prisahám, asi najkrajšia a najkvalitnejšia guaša, akú som kedy držala v ruke. Je extrémne dobrá a je vynikajúco aj vyrezaná. Takže ja odporúčam vyskúšať aj predplatné tohoto boxiku, ale aj napríklad túto limitku a odkazy aj so zľavovým kódom nájdete dole v popise pod videom. No a ako som vám hovorila, že mi budete závidieť, čo som si kúpila v Mariono, tak sa naozaj pripravte, pretože prosím pekne, toto je to, čo som si kúpila. Sú to teda 90% veci od Jeffree Star a to práve preto, pretože Jeffree Star v Mariono končí a okrem jednej veci boli všetky tieto veci po 5 eur. Znamená, že 5 eur, hej? A tá, ktorá nestála 5 eur, tak stála myslím, že 8,50. Ako môžete vidieť, tak ja som sa zásobila ceruskami na pery, pretože už jednu mám, čiže teraz ich budem mať dokopy 5 a sú veľmi dobré. Je tu ale jedna vec, ktorú som si fakt nemusela kúpiť, ale viete, že ja milujem fialovú, takže predsa som si to kúpila. Tento lesk na pery, ktorý je síce pekný, ale on má tak veľmi ako keby modrý podtón, že keď sa vám naperí, tak vyzerám ako utopená. Teda je to taký modrofialový podtón, čo som mohla očakávať tým, že je to fialová kolekcia. Ešte teda rúže, rozjasňovače. No a potom som si kúpila jednu vec od značky J, pretože to je veľmi kvalitná, myslím, že izraelská kozmetika. A ja mám od nich už viac vecí. Toto je tak pekný rozjasňovač, aj super farba a stal 5 eur a normálne stal nejakých 30, tuším. No a poďme na tieto high-end fashion veci, ktoré som si kúpila. Ako môžete vidieť, tak túto nádhernú taštičku mám z Dior a je tam niečo, čo som chcela veľmi dlho, nie konkrétne toto, ale ja som veľmi dlho zháňala malú čiernu kabelku, ktorú by som mohla nosiť na večer a potom ešte čiernu ladvinku. Ja som zistila, že Dior má aj ladvinku, aj kabelku, aj listovku v jednom. Tak som to hneď potrebovala, samozrejme. No, je to takto krásne v dustbagu, ja už som to mala, je to akurát veľkosť na všetko. Aha, ja už som dala dole tú retiasku. No, čiže vyzerá to nejak takto, môžete to nosiť ako listovú kabelku, zdá sa to malé, ale ja tam normálne zmestím malú peňaženku a zmestí sa mi tam ešte veľa vecí. Tu mám reťazku. No a teraz sa pozerajte na to, aké je to praktické. Čiže máme tu takto kabelku, ktorú teda môžem nosiť takto normálne na ramene. Vo forme listovky ste to už videli. No a potom sa to teda dá nosiť ešte aj takto ako ladvinka. Ja ladvinku nenosievam tu, ale vždy tu a proste je to topka. Ja som tak spokojná s touto kúpou, že to sa ani nedá opísať. Ešte tu je taký pekný znak. Ďalej sa presuňme na dve Gucci veci, ktoré sú ale obe z Pandorfu, čiže z outletu a boli za lepšie ceny teda. Toto je asi pre Boha najkrajšia krabica, akú som kedy videla. Ja keď som
mi to prišlo domov, lebo som si to objednávala. No, ja som sa z tej krabice tešila viac ako z tej kabelky samotnej, tam kabelka. A viete, že ja mám naozaj rada kabelky z kolekcie Marmont, mala som tú čiernu, tu som už predala a teraz mám bielu, takú flap a toto je camera bag v nádhernej farbe, tipnite si, prekrásnej bledomodrej farbe. Toto je ideálna kabelka na dovolenku, pretože je malá kvázi, je crossbody, ale zmestí sa tam veľa vecí, čiže vy keď ste na dovolenke a cez deň potrebujete chodiť kade tade a potrebujete veľa vecí, tak ich tam zmestíte. Takto nejak vyzerá vnútro, ja mám tieto kabelky Marmont overené. Počkajte, to vám to takto ukážem. Čiže takto nejak vyzerá, pútko je nastaviteľné, čiže môžem si ho ešte aj skrátiť. No a čo vám poviem, praktická kabelka. Ja mám veľa modrých vecí, aj bielých, takže sa mi to bude hodiť. Pozdravme toto moje nádherné bábätko. No a s ďalšou Gucci vecou som sa zladila, teda minimálne s tou krabicou. Ja milujem teraz túto zelenú. A tam je veľmi praktický kúsok, sú to topánky, ktoré sú v bielej farbe, ale ja také isté, ale nie že také isté, ale presne takýto štýl v čiernej proste nosím non-stop. Čiže viem, že vynosím aj tieto biele. Jediné, čo škoda je, že tie topánky sú také snehobiele. Ja mám radšej, keď je to taká ako keby trošku maslovejšia farba, no ale tak čo už. No na týchto topánkach naozaj nie je nič špeciálne, ale proste viem, že ich vynosím. Tu je iba tak jemne vyšité, ani neviem, či to budete vidieť. GG logo a takto vyzerajú zo spodu, je tam taký had, takže úplne obyčajné topánky, ale tie vynosím. No a mám tu ešte dvoje topánky, ale tieto sú teda podstatne lacnejšie. Toto sú prekrásne zlaté sandálky Nine West. Ja som mala zlaté sandálky zo Zary, tie som úplne znosila a potom som si kúpila Jimmy Choo, ale proste niekedy si nechcete dať drahé, špicaté, hlavne s tenkým opätkom, topánky, lebo hlavne keď idete do centra mesta a tam sú tie mačacie hlavy, no nechcem si zničiť tie opätky, čiže na to som vždy využívala tie Zara, ale tie boli tak zdevastované, hlavne teda kvôli tej dlažbe, že som ich musela vyhodiť. No a keď som zbadala tieto nádhery od značky Nine West, ja som ich proste musela mať. A tá noha v nich vyzerá tak krásne a elegantne. Bola na mňa aj 20% zľava, takže vyšli myslím, že 65 eur. Sú myslím, že kožené. A čo je ešte úžasné je, že ten opätok je taký širší na spodu, čiže sú mega pohodlné. Tieto tam majú aktuálne teda, všetko by mali mať aktuálne a ja odporúčam vám ísť si ich kúpiť. Ak chcete zlaté sandálky, ktoré sú pohodlné a prekrásne na nohe, tak toto sú oni. No a ja milujem biele topánky v akejkoľvek forme a ja mám overené lodičky z Manga. Proste tento typ lodičiek oni tam predávajú už roky, ale menia či už ten povrch, že je taký semišový alebo takýto koženkový, majú farby sezóne. No a keď som videla biele lodičky, tak som ich hneď brala, pretože ja som mala perfektné biele lodičky presne takéhoto strihu a tak som ich znosila, že som ich musela vyhodiť. Viem, že aj tieto čaká rovnaký osud. No a potom tu mám 3 svetríky, ale najskôr teda poďme k tomu, čo mám aktuálne na sebe a čo ma inšpirovalo teda aj k tomuto make-up looku a to je komplet zo značky Stradivarius. Kupovalo sa to samostatne, aj tento vršok, aj nohavice k tomu. Vršok stal 20 a spodok 20, čiže dokopy 40. Na to, že to je Stradivarius, tak podľa mňa to nebolo až také lacné, ale vyzerá to podľa mňa super. Ako také pyžamo, taká iná teplaková súprava. No a teraz vám idem ukázať, ja vám neukazujem úplne všetky veci, ktoré som si kúpila, ale len také topky, čo vám teda chcem ukázať. Tento svetrík som si kúpila v Dubaji, v Mangu a tak som si ho zamilovala, tak sa mi páčilo, že teraz keď som ho videla na Slovensku v Mangu, v takejto prekrásnej tmavo-modrej, hneď som si ho brala. Ja sa vám aj ukážem v nich. A tento keď som mala na storkách, tak mňa asi trilión správ prišlo, že odkiaľ ho mám, tak som vám povedala, že z Manga. Vyzerá, že bude škriabať, ale vôbec neškriabe, je veľmi pohodlný. No, k tým zeleným nohaviciam nič moc. Snažím sa, aby sa to tak neodrážalo. Je to veľmi pekná taká lila farba. Toto je v tej tmavo-modrej. Tento na kamere vyzerá oveľa lepšie a to práve preto, lebo sa tak neodráža, ale nádherný je aj ten lilavý. No a tieto stáli 26 eur a potom tu mám ešte jeden, ktorý stal až 40 eur, tiež z Manga, ale je super. Čierny, neviem ako to uvidíte na kamere. No a toto je teda čierny sveter na dni, kedy chcete mať niečo v podstate jednoduché, obyčajné, oblečené, ale aby to zase nebola úplná nuda. Čiže tu je to také prekrížené. Vyzerá to fakt veľmi dobre a zaujímavo. Obtiahnuté, vrúbkované,
pohodlné. Ja si myslím, že super. A toto je tiež taký kúsok, ktorý vynosím. Tak to by bolo všetko na dnešné video. Dajte mi určite vedieť, či sa vám páčili tie kúsky, čo by ste si najskôr zaobstarali z tohoto vy. No a ja sa s vami lúčim a teším sa na vás pri ďalšom videu. Budem vďačná za každý like, odber aj komentár, veľmi mi to pomáha. Lúčim sa s vami a majte krásny deň.